Takže čaute ľudia, vás zdravím u nového videa, u dlho očakávaného videa a dneska budeme reagovať na vaše faily. A sme tu dneska s Paťom, to už viete. A môžeme sa vrhnúť do toho. No a prvý fail tu máme od Paťa. Som ja. Som mal byť rewind, ale taký... Kámo, jak išiel dole. Taký nepodarený. Pozeraj. Bro, išiel iba takto. Šmíkalka. Možno šumíkla jak na onom. No čo budem? Na tobogáne. A ďalšieho tu máme toto Juraj z Trenčína. S ním som už veľakrát jazdil. A čo ide? Pobri... Som mal videl pobri kikles? Ty kokos, kámo. Jak tu máš skočil na ňo, tak skoro mu vpadlo na hlavu. Kámo, bro prišiel skoro o hlavu. Ale takto? No, také. Ale jak padol. Solidný fail. Najbený. Ďalšieho tu máme toto samo. A ide na Trenčiansku pamfreku. On samo má strašný progres. To čo bolo, ty kokos? Pozeraj. Však vyletel z toho oného. Kámo. Ty vole. Ale pozeraj. Na Trenčianskom pamfreku. Kámo. Jak tak mohol vyletieť z toho oného? To sa vám netuším skoro stalo. Ale proste pozeraj. Tak letel. Kámo, tomuto failu dávam bolo 10 bodov. Lebo toto bolo letenie z toho oného. Takže ďalšie tu je toto Maro. Batrka to mal byť asi. To čo ako? Čo tam hadil? Maru, to sa nerobí ako. Keď ťa niekto natáča, ty sa mu takto poďakuješ, že po ňom hodíš imbusak, ale čo to bolo, to sa nerobí ako. Ale tuším, nevyzeral to tak faila, ale tuším písal, že ruky boleli alebo čo z toho. Taký. Taký. Tak 50 by som tomu dal, ale... 5-10, no. Taký fail, ale taký smiešný. Dobre, ďalšieho tu máme Martina. Ty kokos! Triple kickles. To nebol triple kickles. Počkaj, to bol... To bol kickles, unless kickles. Kokos, ale skoro faceplant. Kebyže tam nedá tie ruky, tak... Keby tam nemá ruky, tak má zuby v ilice. Kokos, ale... Jak mohol tak slemnúť. Ako iné sa zdujol. V Žiline tento skatepark, tam som už raz bol. Ale pozri. Hej, a mohli sme tam ísť tak ešte 3-krát a nikdy sa ti nechcelo, že tí lenivec mali. Kam ale pozeraj proste. Bum. Dúfam, že si v pohode. Ďalšieho tu máme tu Huris v Martine. Hop. Z kopingu vykopnul. Za mňa solidný fail. Počkaj, ešte tomu triple kicklesu. Tomu dám 10 bodov, lebo proste skoro faceplant. Ale toto. Nebol to moc taký fail, ale keby sa mi to stane, tak sa... A myslím si, že tam išiel robiť nejaký... Invert. Invert. No asi. Ale ako... Keby sa mi to stane, tak ja by som bol úplne dosratý z toho, že čo sa stane. No, ale tebe sa to nikdy nestane, lebo si nikdy nebol v skateparku a nikdy si nejazdil koping. Koping nejazdím, lebo ja som pump track rider. No, ale ako keby sa mi to stalo, tak by som sa asi vystrašil, že čo sa deje. Vystrašil, že? Ďalšie tu máme, toto FIFO. Čo robí? No dobrý film. Stabilizácia. Dobrý flip. Náric. Zádoček asi bolel. Kámo. Potom... Ty kokos. Ale letel na zádok. Kámo, mne sa to stále, ale nie iba pri beauty flipoch. Pozeraj, jak dopadne. Ty
Že mne sa to vždycky stáva, keď je nejaký nový trik alebo dačo, tak, alebo dačo skikol som, tak mi sa to vždycky stane, alebo nejaký nový overhead. Si taký šikovný na to takéto voľné dozadu. Ja, my tam máme takú vlnku potom. Kámo, ja u teba musela boleriť ako hovado. Tomu dám solidných 9 a ďalšieho tu máme trader SCT. Tu máme nejaký malý oný. Ty kokos! Čo ti dáva? Pozeraj to. To bolo asi aj na tvár, nie? No, však si tam potom držal nos alebo čo. Kokos. Ty vole. Kámo, nepríjemné. Kámo, keby sa mi to... Čo ti je? Kámo. Čo ti dáva? Si aj niečo z toho musel mať? A pozeraj to. Bum. Kámo, čo Ja ti ako dáva? dúfam, že za ti nič nestalo. A že Ale si to toto prežil. bol riadny fail. Dám 10 bodov. 11. Nie 11, tak viacej. 30. 8, 67. No ešte ďalšie dlho trvá. Tu Ježiš kráčal. No čo? Ďalší fail. Kámo, to je aké dlhé video? Dobre, ďalšie zase od ňa video. 3.6. nejaký edit tu. 3.6 a odhodil kolobežku. To sa mi stalo. To som čo robil vlastne, už neviem. Od tradera máme veľa. To som robil 3.6 briad sa mi stalo s týmto. Trader tu má tuším 4 faily, ale... Ty kokos, ale toto... Keď vám povedať, trader choď do si školy. myslím, že bude, čo ja viem, za rok, alebo že možno už aj je, že jeden z najlepších streeterov na Slovensku. Ale to dobrý je. si myslím ja. Ako. Ale dobrý je. Ďalší zase trader. Čo tu išiel? 3.6 bar. Čo bolo, ale... Počkaj. Išiel 3.6 VIP bar. Prečo sa mi zdá, že si tam skoro drubol hlavu potom. Dobre. A máme tu zasa ďalší fail od neho. Počkaj. Ďalší fail od neho. Ty kokos! Ten letel. Kámo, čo Kámo, ti ako dá? to sa stáva, že trebárs, keď ti sa učíš nový overhead, Čo ti dá? že sa ti proste noha zasekne o grip tape, že to sa aj mi Kámo, keď máš stalo. nový grip tape, sa ti môže stať. Proste ja som robil invert, a mi sa nasekla noha. Aj on. Kámo, pamätáš, čo bola teraz tá seš, čo som dal brief flip a ako môj prvý brief flip. No. A mne sa to stalo to isté, ako sa mi zasekla tá noha na grip tape a ak som potom vyletel. Kámo. Tu nejaký edit zase. Letel tak. Počkaj, to je zase od neho. Čo to je ten istý? A to je ten istý. Dobre, ďalší tu máme Mijavu. A to je Michal Baleš. Ukáž, čo nám dal. Triple finger. Kokos na hlavu. To bol, Kokos. ale bol Triple finger triple. Finger triple, áno, ja si to furt milím. Kokos, ale. Pozeraj. Na hlavu. Mne sa Ako, sa to veľakrát stalo. Kámo, ale pri finger dôvod ripe. prečo noste helmy. No, noste. Dôvod. Aj To je ty dôvod. trader, lebo som ťa tam ani raz nevidel s helmou. Ale však toto video bolo. No dobré, ako streetery, dobré, ale tak... A však pozeraj, tu má Ale- helmu. Tu má helmu. No, tak má helm, ale... Dobre, to je jedno, proste noste helmy. Noste helmy. Tak to lete. Bum. Ďalšie to. Toto som teda chcel povedať, že toto je také, že na staré časy si pripomenieme. Kámo, to je David Čicko. David môj kamarát. To je tak trojročné video alebo dvoj. Sa učil tailwhip a pozeraj. To tam ako vyzeral? Ty kokos. Ja som to 10. A nebol to náhodou to? Daklkov merch? Dukloko, ty daklok. Tam vystrieme.
Kamo, tam ako vyzerá, pamätujem tie topánky. Ale teraz už ďalej vie, som ho naučil. A tu mám video so Snow Scootou, toto je môj brat. To je Nathanael Herák. A pozri, išiel dole. A pozri tam. Kto tam strepal? Nemusíš... Nathanael Herák. Ale som strepal. To bol najlepší fail. Ticho. ASMR. Dobre. Toto bol posledný fail. Taký nostalgický. A môžete posielať do ďalšieho videa svoje kolobežky. Budem reagovať na vaše kolobežky, ale nebude toto video ďalšie, ale možno nejaké, kde budeme jazdiť a tak. Ale niekedy na Instagrame vám poviem, aby ste im poslali kolobežky. A nezabudnite dať like a odber, pokiaľ máte radi takéto videá. A v odkazu máte, počkaj. V popisku máte Instagramy nášho videa máte naše Instagramy obidvoch. Áno. Takže môžete nám dať follow. Ďakujem za dopozeranie, pokiaľ si to dopozerali až sem. A čaute.